Dá sa povedať, že v žiadnej štatistike nemožno badať nejaký výrazný rozdiel medzi oboma celkami. Boeing zaznamenal tretinu bodov pri víťaze v dnešnom dueli, tak stále to neznamená nejaký výrazný náskok pre hostí. To teraz Cohill. Je pod kôš. Ako? Že seba dôvera hostom nechýba, čo sa týka strelby z veľkej diaľky, tak to je jednoznačne vidieť. Hneď v úvode duelu. Bez streleckého pokusu Walker. Kombinácia pokračuje cez Cohilla. Naznačil strelu za 3 body, napokon to aj skúsi za 3 body. Vycerajú Lučencom. Stredu kompletné kolo. No a práve levice. Cohill. Cohillová dvojka. Ráj na Cohilla. Cohillová trojka a Cohill. Useka, ale nenašiel. Výborne tam išiel do cesty Dwayne Cohill. Tak navráca Cohill. Vidíme, čo vymyslia Spišiaci ešte. Majú veľa času. Cohill ide opäť sám a tento raz iná momentálne. Ale ešte stále je čas na to, aby sa Spišiaci posunuli smer. Gromov pomáha Slonov a Handlová v tejto sezóne žiari vlastne iba prievy. Cohill padol na zem a bol úplne voľný a škoda. Ťažká strela. Cohill. Bohužiaľ teraz skúsi to spoza trojkového oblúku a Cohill za 3 body, ale nedáva. Cohill. Rozhodol sa hrať individuálne. Výsledok je nepresná strela. Cohill. A Walkera. Sokolovský. Teraz už ešte zostáva na ukončenia prvého polčasu Cohill. Na krížna prihrávka, ale výborne to vystihol Cohill. Ten môže ísť do rýchleho protiútoku a je to, uvidíme, či pomalá hra spišských rytierov pomôže, ale toto bol ťažká. Vlaško, ale loptu posunul do rúk. Krásny! Cohill. Opäť do individuálnej akcie a Cohillovi. Aleník za 3 body a dáva. Cohill proti Lovingovi. Ťažká strela, ale opäť na Cohilla. Opäť dobrá vypichnutá lopta, ale ešte Cohill. Walker. Sa živí trénerským remeslom. Juríček bude páliť za 3 a dáva, ale to bola už ťažká strela v akrobatickej pozícii, čo na opačnej strane domácich priaznivcov vidíme pri stredovej čiare. Teraz strata Handlovej a Cohill budeme hrať v prvom polčase. Cohill vybral si Walkera, tomu sa dnes úplne nedarí. Co pozrieme na ostatné palubovky, tak jediný zápas s dvojciferným bodovým rozdielom. Cohill sa snaží čo najrýchlejšie dostať sa s loptou pod súperov kôš, to sa mu podarilo. Stále nebola. Tu je Cohill, ale nejde hore. Skúsi ísť do vniku a pekne odtlačil. Respektíve to je Kozins, samozrejme. Karuter čakal na prihrávku, ale nedostal ju. Stratená lopta Cohill. A tu bude Hawkinsovo zakončenie. Gromov, sťahoval sa Hawkins. Stále Cohill, Gromov, spodko. Opäť Cohill. Cohill vniká. Tak tiež neúspel.
No, chlapci na oboch stranách sa chcú postarať o to, aby sme mali problém so skladaním highlightov v dnešnom dueli, lebo to sú dnes highlightové koše. Kračovať v tejto prestrelke. Mohli sme. Teraz sa Wowing netrafil a na opačnej strane sa niekto utrhne. Raz by sa chcel utrhnúť možno Couhill. Zarúti pod kôš, Couhill zaznamená a pre Couhilla. Presne. A na opačnej strane, že prístroj veľmi dobre brániť a možno sa aj spoliehať na to, že Spišiakom nepadnú nejaké strely. Couhill, krásne to vyšlo. Nová vec vyhráva o 2 koše. A navyše teraz výborná obrana, ktorú zapisuje Couhill a toto budú 2 body, ktoré si môže vychytiť. Ide dopredu. Krásna prihrávka na Viktora Jurička. Couhill to urobil. Vypýtal si clonu od Gromovsa. A dáva kôš, ktorá bola vypichnutá. A je tu ešte aj posunul na Couhilla, ten hľadal Hawkinsa, nakoniec sa rozhodol ísť úplne sám a urobil do dnešnom stretnutí. Zatiaľ jednoznačne najlepším strelcom, ale Gromovs na Couhilla, tento skúsi spoza čiary. Len Frey odovzdal Couhillovi a ten celkom jednoduchým spôsobom. Poslednou akvizíciou Interu pre touto sezónou. Tam vlastne bol potvrdený jeho príchod len medzi tým Couhill. Ako aj teraz Sabo, ktorý je ale sviatočným strelcom, medzi tým Dylan Frey opäť. Couhill a jeho floater. Márik si straží Couhilla. Najlepší slovenský ligový obranca. Rytieri tak môžu ísť pred. Couhill sa obtočil, bol faulovaný. Couhill. Má na sebe nalapeného Kazinca. Couhill. V sezóne, čo Inter inkasoval v prvom polčase. Ezekiel ruku nedokázal, ale super zblokovať. Lopta v rohu, zakončený od Dylana Freya. Hojča si niečo vzali z toho oddychového času. Vrátie sa Frey. No a za tri Frey. Už treba páliť. Couhill to vyskúša a dá! Je tu Holt. A výborne v obrane Couhill, ktorý vystihol prihrávku Holta. Rýchly protiútok. Presne. A Gromovs doskočil. Frey. Odvážny 38. 2 minúty a 5 sekúnd do konca prvého polčasu. Couhill. To zaváňalo krokmi, ale... Couhill. Otvorená strela. Teraz už je to Antony, ktorý sa postaral o doskok. Couhill. Do rýchleho protiútoku. Proti Fusekovi a... Couhill.
A Cohill dáva... Na ten perimeter, ale aj minulý týždeň sme sa o tom bavili, že musí byť nejaký balans medzi tou hrou zvonku, zvnútra. Výborná prihrávka na Gromoša! Cohill. Cez Fuseka odvážne a myslím, že toto už bol kôž, áno. Lopte. Bude mať asi trošku väčšie funkcie v týme, väčšie úlohy ako v Komárne, kde začínal aj často z lavičky práva, ale to sa nedá zladiť za 3-4 zápasy. Na to treba trošku viac čas. Cohill. A tam Gromovsa, ale napokon má Prievidzu. Bude zaujímavý duel, to je šláger kola. No a potom ešte Handlová Svit. Asi sa iba rozbiehajú a toto bola krás. Kolotoč, ktorý tam roztáčajú Komárňania. Neúplne sa... hneď to malo ísť takto. Walker, pekne na Hawkinsa, Cohill za... Na druhej strane Komárno neúspelo a tak je tu na strelenie koša. A strata Gudrika, tam sa ešte zamotal trošku aj Peter Karniš, neumyselne. Bodov 40-32 nad Cvitom a Nitra Wings na SPU. Sa presunul ešte pred 6 rokmi do Nemecka. Tak teraz... Cohill pôjde sám. Stáva výpomoc. Cohill za 3 body a traf. Cohill prebíja sa do zákona.